Ako sa voláš, mi povedz? Ladislav Čech. Takže harmonikár, z ktorej si organizácie? Pozícii, mám no, jednota dôchodcov. Druhá skupina. Druhá skupina. Aha, družba. Družba, tak. Nie družba. Nie, nie, nie. Dobre, daj ešte raz. Družba na Michal. Jak sa volá náš harmonikár? Ladislav Čech Gut. Tak, a z ktorej organizácie? Druhá organizácia. Tak. Jednoty dôchodcov, to treba. Jak sa volá náš harmonikár? Ladislav Čech Gut. A z ktorej sa organizácie? Ešte raz. Takže sa opýtame ešte raz. Opýtame sa tejto veselej pani. No prosím, čo? Ako sa volá vaša organizácia jednoty dôchodcov? Druhá základná organizácia je jednoty dôchodcov družba Bardejov. Tak, a ja sa to priblížim. Tak, aha. Dáme. Výborné. Tak, krásne. No, urobte to tak. Hore treba dať to telné. Raz. Ktoré víno je najmocnejšie? No, slúchajte, ktoré víno je najmocnejšie? Ktoré víno je najmocnejšie? Toto tu žitie.
Omszowe. Jeden pije, a wszystkie śpiewają. To ona ma te oczy. Tak jest to išiel jeden muž do verejného domu. No a tiež, no to tá prostitútka išla hovoriť, že by sa išiel pripraviť, aby sa išiel posprchovať, nie, a že jak povie kukuk, takže by vyšiel vonku zo sprchy, nie. No on išiel a to tá prostitútka ho kradla, zobrala mu peniaze, oblečenie, všetko, a on nevedel, čo má robiť, to zobral posteľné prádlo, lebo už nemal čo obliecť, sa krúcil do toho a na výťahu sa do vestibulu viezol na výťahu a tam už traja takých plachtu všedeli na hlavičkách a hovoril, že posmoď Saša, četvrtý kukuk. Potlesk, jasne, že potlesk. Ďalší vtip, táto hotový Andel. Aha, cicho. Počkaj. No, čujme. Všetci Zedo z babu za stolom a baba. Jo, jak me peče pri šercu. A Zedo, bodaj by nie, šak máš cickú polievke. No, ideš. Hej, že by halušky vyšeli, hej. Smeta u Novenka. Yeah.
tak dobrý deň. Jak sa máte? Máme sa výborne. A čo tu dneska robíme? Ty povedz. Ja no, som rada, že som v prírode. Oddychujeme, relaxujeme. Super. Naberáme vitamín Bčko. No. Zdravý vzduch, zdravé telo. Áno, výborné. Rastel, rastel. Máme druhý chod, druhý guráš. Mlynaričová. Ďakujem pekne. Lešková. Ďakujem pekne. Aj, šlimaky. Sokol, Sokolová. Ďakujeme, mňam. Sokol, Sokolová. Jacenková. Kulhava. Milasovi. Ty ho ešte nikto nepoďakoval. Hej, dobre. Milasovi už boli. Dobrá. Kmiterová, Berešťaková.